Do výhodnej sady s kreatívnymi súpravami pre 6-ročné deti sme vybrali tieto 3. Poďme si ich ukázať. Táto kreatívna sada maľovanie vodou v sebe ukrýva 6 rôznych obrázkov, jedno pero, ktoré stačí naplniť vodou a prechádzať ním po obrázku. Z obrázku sa potom uvoľní farba a vznikajú takéto nádherné obrázky, ktoré si potom deti môžu pokojne aj zarámovať. Potom obsahuje aj túto kreatívnu súpravu s trblietavým pieskom, teda 2 špachtlou a 3 obrázkami. Je tu predkreslené bodkami, akú farbu, alebo teda akú farbu piesku by deti mali použiť, ale samozrejme je to aj na ich preferenciách. A 3. kreatívnou súpravou je lepenie takýchto flitrov, ktoré sú rôznych tvarov, je ich tu 800 a je potrebné dotvoriť 5 takýchto zaujímavých obrázkov, takže deti si precvičia jemnú motoriku veľmi výrazne, pretože chytať tie drobné flitre býva niekedy výzva. Ale veríme, že aj tieto kreatívne sady možno zabavia vaše deti na výletoch počas choroby alebo iba tak, keď budú mať chuť tvoriť.